Po zaregistrovaní sa dostanete na takéhoto sprievodcu vytvorením vašej web stránky či e-shopu, kde vyplníte názov vašej web stránky a hlavný jazyk vašej web stránky. Na nasledujúcej obrazovke vyberiete všetky sekcie, ktoré chcete na svojej web stránke mať. Ďalej si vyberiete grafickú šablónu, nemusíte sa obávať, tá sa bude dať kedykoľvek zmeniť. V sekcii základné informácie pridajte logo web stránky, pridajte popis web stránky a prípadne upravte názov web stránky. V sekcii Kontakt vyplňte všetky kontaktné informácie, ktoré chcete mať na svojej web stránke zverejnené. Adresu môžete upresniť posunutím špendlíka na mape na presné miesto, kde sa nachádza vaša firma či prevádzka. V sekcii Galéria môžete vytvoriť album s fotografiami vašej práce, vašich priestorov, produktov či iných fotografií. Môžete pridať názov a popis albumu a cez tlačidlo pridať obrázky nahráte vaše fotografie. V sekcii video jednoducho vložíte odkaz na video z YouTube a v sekcii odkazy pridáte odkazy na vaše sociálne siete, videá, formuláre či iné web stránky podľa vlastného uváženia. Každý odkaz môžete pomenovať a pridáte jeho webovú adresu. V sekcii Otváracie hodiny zadáte časy vašich otváracích hodín či prevádzkovej doby. Ak vytvárate aj internetový obchod, sprievodca sa vás najskôr opýta na spôsoby dopravy, ktorými budete doručovať vaše produkty z vášho e-shopu. Pri každom type dopravy môžete zvoliť krajiny, kam budete týmto typom dopravy doručovať a cenu za doručenie do tejto krajiny. V platobných metódach zase vyberiete spôsoby platieb, ktoré budete od svojich zákazníkov akceptovať. Pri platbe na dobierku môžete vybrať, pri ktorom spôsobe dopravy bude táto platba umožnená. A tu sa už dostávame k pridávaniu produktov do vášho internetového obchodu. Ak máte produktov viac, môžete ich pre lepšiu prehľadnosť kategorizovať do kategórií a podkategórií. Pri vytváraní samotného produktu zadáte jeho názov, krátky či dlhý popis, cenu a počet kusov, ktorý máte aktuálne na sklade. Následne galériu obrázkov, alebo aspoň jeden obrázok. Ak má produkt varianty, ako sú napríklad veľkosti, farby či príchute, napíšte názov variantu, jeho cenu a počet kusov na sklade. Ak nechcete, aby bolo možné objednať produkt po jeho vypredaní, odškrtnite nastavenie Povoliť objednať, aj keď nie je skladom. Podobným spôsobom popridávate všetky potrebné kategórie či podkategórie a produkty. Sekciu Univerzálne menu môžete využiť na pridanie dodatočných textov na vašu web stránku či e-shop, ako je napríklad sekcia O nás a iné ďalšie informácie či text. Informácie môžete rovnako štrukturovať do kategórií a podkategórií. Posledným dôležitým nastavením na vašej web stránke je hlavné tlačidlo. Toto tlačidlo bije návštevníkovi vašej web stránky do očí ako prvé a ním môžete ovplyvniť, čo návštevník na vašej web stránke vykoná. V poslednom kroku vyberiete predplatné alebo kliknite na tlačidlo Pokračovať na 7 dní zdarma, po ktorom sa dostanete do administračnej časti, kde sa môžete prekliknúť na vašu novú web stránku. Vyzerá parádne a môžeme si ukázať aj skúšobný nákup. Košík aj pokladňa sú navrhnuté tak, aby čo najviac zákazníkov dokončilo objednávku a samozrejmosťou sú všetky e-mailové notifikácie, ktoré sú už predpripravené. Svoju web stránku môžete teraz preložiť do akéhokoľvek jazyka a všetky objednávky uvidíte v záložke Správa objednávok. Prajeme vám veľa spokojných zákazníkov.